Začal sa zápas medzi adeptkom na medailu. Na prvú otoku Švajčiarska. No ale je tu príležitosť dvoch proti jednému a hneď prvý gól. Denis Malgincen. Prebratie hráčov v strednom pásme od Talianov. Keď v podstate jednou nahrávkou. Korvi. Ľahučko posúval puk pred brankovisko a napokon je v sieti. Podarilo skorovať. Ktorí si už zahrali v NHL. Iba tri zápasy. Je tu však gól v závere tretiny 17 sekúnd. Petra Stana, ktorý takisto neurčil hneď situáciu, či brankoviskom znova tam smeruje obranca Švajčiarov a prichádza strelecký pokus Kuraševa. Neverím tomu, že Bernard dostal len tak ten gól. Áno. Áno. Zápasy vo vyraďovacej časti, kde samozrejme so Švajčiarmi počítame, ale je tu taliansky gól. Manunová zadovka a Glírová koncovka. Zase, že nie, bol to. Šanca pre Švajčiarov a predsa len sa teda dočka. Pre kapitána Diablov a kapitána švajčiarského národného tímu. Bernard. Kombinujú Taliani a napokon aj koncovka. Úplne voľný sa ocitol Dante. Bola to nejaká dokonalá kombinácia, ale Taliani určite nebrzdí. To sa síce Švajčiarom podarilo, ale už táto Hišierová strela prichádza zároveň.